Autorka Zofia Košak. Názov Patálie Gašparka Goreckého škriatka. Preklad adaptácie Joana Kžešek. Ilustrácie Malgožata Mušol. Vydavateľ Gmina Brena. Táto publikácia bola vydaná so súhlasom nadácie Servire Veritati, Inštitút edukácií národovej, Inštitút národného vzdelávania, ktorá je subjektom oprávneným udeliť súhlas na výkon autorských práv k dielu Patálie Gašparka Goreckého škriatka, Klopoty Kacperka Goreckého škšata, autorky Zofie Košak. Webová stránka nadácie Servire Veritati www.pravexiasky.pl. Nedávno bývali v kúrii v dedine Gorky manželia Zofia a Žigmund. Mali dvoch synov, Julka a Tadeáša, a hrbku zvierat. V tejto pohostinej domácnosti bývali neviditeľné bytosti. Poriadok v oboch týchto svetoch strážil škriatok Gašparko. Dom a chlapcov ochraňovali a strážili aj dvaja anieli, Tanema a Majala. Gašparko bol dobrým duchom tejto domácnosti. Mal 314 rokov, ale cítil sa mladý a šťastný. V ľavom uchu nosil čarodejnú náušnicu Maru, vďaka ktorej si mohol riadne plniť svoje povinnosti. Gašparko mal s ľuďmi a so zvieratami veľa práce. Nachádzal stratené veci. Zatváral dvere, zhasínal zabudnutú lampu, urovnával konflikty psa Topsyho s mačkou Miaulinou. Náš škriatok strážil aj poriadok medzi bytostiami pre ľudské oko neviditeľnými. V tejto domácnosti žili nezbedné Igi-Igi, hrdzavý kľúčik, krikluň pažítka, veselé pirusky, gaučovky, v klavíri kladivka a v krabici na uhlie sedel hašterivý smolík. Jedného dňa našli Tadeáško a Julko počas hry na rúke zranenú sovu. Vzali vtáka domov. A to bol začiatok patálii nášho škriatka. Nevedeli, že sova bola v službách zlého lesného ducha Sata, ktorý obýval vrch Zebřitka. Vrch bol pokrytý lesom, plný stromov, kvetov a húb. Legenda hovorí, že tu pred rokmi zbojníci pod veľkým palvanom skryli svoje poklady, ktoré strážil zlomyselný Sato. Spolu so svojimi kamarátmi, stromovým chichotkom, latopkom, strašným sovotvorom a avilom stále podnecovali zvavy zvierat. Kto mohol, utekal z toho nepríjemného miesta. Iba ustrašené šampióny boli nútené prekladať zlaté mince. Počas toho bolo v kúrii rozhodnuté, že ranená sova, ktorú doniesli chlapci, bude do večera oddychovať na povale. V tmavej miestnosti vták rýchlo nabral nové sily, rozhliadol sa dookola múdrymi očkami, až si všimol nejakú žiaru. Medzi trámami ležalo na Gašparkovej posteli jeho Maru. Neopatrný škriatok ho tam nechal. Odnesiem ho Satovi, pomyslela si sova. Odávna o ňom sníva, že s jeho pomocou bude môcť skonať zlo na celom svete. Určite ma štedro odmení. A hneď začala premýšľať o tom, čo bude žiadať za tento skvelý dar. Vzala náušnicu a odletela smerom k tmavému vrchu. Keď sa večer Gašparko vrátil na povalu, všimol si, že jeho talizman chýba. Úsilovne ho hľadal v celom dome, pýtal sa domácich. Po dôslednom skúmaní nakoniec padla vina na striebornú sovu. Strach a zármutok naplnili škriatka a všetkých, o ktorých sa staral. V tomto čase si Sato zložil do prepichnutého ucha čarovnú náušnicu. Vyriekol magickú formulku, ale nič sa nezmenilo. Naďalej bol na zebřítke a stál pri svojom balvane. Moc Maru naň nepôsobila. Nahnevaný na celý svet vymyslel nový plán. Je potrebné uniesť škriatka. Gašparko s obsom chlpáčom sa rozhodli ísť do lesa a získať Maru spať. Pred večerom škriatok čakal na svojho kamaráta pred domom. Ale ako náhle ho zasiahli lepkavé ruky Avila, silne ho schmatli a odniesli smerom k vrchu do sídla Sata. Únos škriatka vyvolal zmetok a vystrašil miestnych obyvateľov. Aniel upokojoval vystrašené zvieratá a bytosti, radil, aby sa vybrali oslobodiť kamaráta. Ako to urobiť? Pýtali sa jeden druhého.
Múdry starý kľúčik rozhodol, že musia ísť poradu k Chľastošovi polievačovi, ktorý býval v rieke Brenica. S posolstvom vyrazili psi Topsy a Chlpáč. Vládca Brenice im slúbil svoju pomoc. Chľastoš polievač plával proti prúdu rieky pohľadať vodníka Vrtačkovica. Porozprával mu o celej udalosti. Vodník radil, aby na najvyššom strome 9 dní slnkom zahrievali talizman, pretože iba slnko mu vráti jeho silu. Vrtačkovec však vedel, že Chľastoš polievač túto správu odovzdá Satovi. A tak sa aj stalo. Sato umiestnil Maru na najvyšší strom. Každý deň slnko zlátilo svojimi lúčmi talizman, ale nič sa nezmenilo. A v kúrii prebiehala burlivá porada. Bolo potrebné ísť po Gašparka. Prestrašená hrstka začala vyhľadávať výhovorky. My sme malí, slabí, nezvládneme to. Pôjdeme všetci alebo nikto, rozhodol kľúčik. Pekní sme kamaráti. Zahambené bytosti zvolali ako jeden. Ideme všetci, na Zebžitku, po Gašparka, po Maru. Na úsvite pod kľúčikovým velením sa v zhode vydali smerom k vrchu. Bola horúčava a cesta bola dlhá a náročná. Plán bitky bol jednoduchý. Útok sa musí odohrať naraz. Keď budú zvieratá a bytosti bojovať o Gašparka, holub Filón zoberie zo stromu Maru a vráti ho Gašparkovi. Chrabrí bojovníci sa potichúčky dostali na vrchol Zebžitky. Uvideli spútaného Gašparka. Vtedy na kľúčikov rozkaz zaútočili, všetci statočne bojovali. Pes Miláčik oslobodil Gašparka. Holub Filón po ťažkom boji s Latopkom získal Maru. Vďačný škriatok si pretieral oči, v ktorých sa objavili slzy šťastia. Netušil, že má toľko chrabrých a verných kamarátov. Keď sa čarovná náušnica dotkla Gašparkovej dlane, rozžiarila sa mimoriadnou žiarou a spôsobila, že sa Sato a jeho kumpáni zmenšili a stratili svoju silu. A našim unaveným hrdinom trblietavý lesk dodal silu na bezpečný a veselý návrat domov. Večer chrabrí osloboditelia zaspali pokojným spánkom, každý vo svojom obľúbenom kútiku. Gašparko podľa svojho zvyku všetko poobchádzal a skontroloval. Navštívil aj aniela, ktorý bdel pri postielkach chlapcov. Pred spánkom si ešte sľúbil, že už nikdy nestratí svoje Maru. Šťastie a pokoj navládlo zavládli v goreckej domácnosti. Čítal Miroslav Žabenský. Projekt Za vôňou dreva je spolufinancovaný z prostriedkov Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci programu cezhraničnej spolupráce Interreg 5A Poľsko-Slovensko 2014-2020. Vedúci partner gmina Brenná. Partneri obec Babín, Oštodek promocii kultúry i sportu, Propagačné kultúrne a športové stredisko Brenná. ISBN 978 83 95 68 44 25.